Po 4 rokoch Slováci konečne zdvihli hlavy od roboty, aby sa zahľadili do vesmírnych dialav. 2 hodiny sledovali, ako nám niečo odhryzáva zo slnka. Kedysi to bolo znamením blížiaceho sa nešťastia. Dnes už takýmto poverám nikto neuverí. Vieme, že si to len mesiac v čase novú občas vykračuje popred slnko. Vtedy sa slnko, mesiac a zem dostanú do zákrytu. Veľké vesmírne divadlo spôsobilo, že na Zemi sa vytváral mohutný tieň. Tentoraz sa tak udialo v čase, keď slnko svieti na rovník Kolmo. Tento okamih severné národy slávia ako astronomický začiatok jary. Preto naopak slnko nezmizne, ale vyhráva. My prvý jarný deň oslávime s Jankou Bertanovou nenáročnou vychádzkou. Janka dlho absentovala a aj dnes nás napínala do poslednej chvíle. Pripravila pre nás trasu po vápencovými skalkami o zvláštnených svahoch na sever od Brusna. Vynovené Brusno. Vítam vás na Konečne sme sa dočkali, hej. Ideme na Kalváriu? Nie, nie. My pôjdeme tam, že... Ale Vlasko, ale tam je... Je tam ho? Počasie sa nám vydarilo na jednotku a môžeme nasávať jarnú pohodu. Vypalovali na to vodárničko. Vidíš, a tie kopce za tým. Pravobrežná časť obce bola nazvaná podľa svojho patróna, svätého Ondreja. Kakatka, ľubozvučne znejúca štvrť Ondreja. Dnes tu stoja už rodinné vilky, ktoré strážia ostražité psiská. Prvé vápencové skalky obdivujeme hneď za rušnou štátnou cestou. Často sa na nich prezentoval aktuálny politický názor.
čerstvo upravený chodník vedie ku krížu na skale. Krížne cesty. No poď, bude rozprava. Objavil nápis, že nech žije Dubček. Alebo niečo tak v tom zmysle. No, potom prišli sem Rusi. Brusnosť nadhľadu. Vápencové svahy s malými skalnými trpazlíkmi sú po oboch stranách záveru Sopotníckej doliny. Trpazlík s červenou čiapkou. Všimnite si, že tam ide chodník. Tak. Je to prd. Bystrické Podolie tvorí pás pôvodných vápencov, cez ktoré sa predrali Tatry. Vďaka tomu má krajina v blízkosti Hrona krasovú morfológiu. Na povrchu svahov dolín sa to prejavuje strmým skalnatým terénom s vyzývavými skalkami. Niektoré skalky skutočne pôsobia ako záhradní trpazlíci. Čím ďalej od Brusna majú skalky stále bizarnejší tvar. Svah bol stále strmší, a tak sme sa vrátili hore. Štíhly hreben Dielca skrýva skalné útvary v mladom ihličnatom lese. Máme za úlohu trpazlíkov hľadať. Hodné miesto na pristavenie. Máme medzi sebou totiž dve utajené oslávenkyne, Euku a Janku. Janka s pohárikom v ruke, Bože! Neklame, ale toto je liek, to je Becherovka.
Moja babička to mýla a ostrihla ten jo. Evka, strašne zdravé. Moja starka to mýla tú jabeškovicu a dožíva 92. Strašne zdravé. To chce s vlkmi žiť. Strašne zdravá. Keď je kvalitná pálenka, tak je dobré. Si pamätám, vždy na stole to bolo po jutra, každý na ráno. Dobre, môžete tam byť. Až to ti nič nedávam, vidíš, aká som? Ja som to chcela utajiť. Ďakujem. Ďakujem krásne. A ja vás nemám čím pohostiť. Ale napríklad, keď neboli na... A vedúceho čo? Ulieva sa vedúci, nič nerobí? Vedúci, no jasné, však veď ste povedali, že mi pomôžete. Chodíš do galerii. A to máš odkiaľ z Lidla? Evka sa pripravila za obidve. Doniesla nie len celú fľašu, ale za pomoci Lidla aj hromadu pochutín. Toto je z alkoholom. Nedávaj. Čo som mi na Zadielskej mala voľaké mandlové pečivo z Lidla tiež. A tak bolo fantastické. Ale ja som to nevidela tam nikdy. No, 67 rokov má a vieš čo, tak ja som skoro sklobol. Pohostení sme boli všetci. Len trpazlíci obišli na sucho. Podľa Jankinho pokynu ideme hľadať ďalších kamenných obyvateľov lesa. Sú stále väčší. Čiže my ideme len týmto drevinkom. Okienko. Joj, to je pekné. Pekná skala, idem sa kúpiť ja. Poď sem, Majka, tu som zjeba, tu krásne velikánsku. Skalné veže. Malé skalné vežaté mesto. S uličkami. Tak toto má už ďaleko od trpaslíkov. Takéto skaly prebúdzajú šplhacie vášne. Evka je hore, Evi, ty si hore. Lenka, tá pôjde isto. Ja pôjdem dole. Tu je taký veľká jaskyňa, je tuto dole. No. Taký dobrý záber mám teraz ozaj. Dva zadky, hej. Bez hlav. My tady na skále. Haló. Nevedel, že či ako tak lezie šikmo, alebo či... Ešte aj tú záchrannú akciu. A už ide o sanitka. Približovať sa to dá? Hej. Orientujem sa. Nenáročný výlet sa akosi zvrhol. Nie každý bol na to psychicky pripravený a zatmením slnka predpovedanie nešťastie trafilo Majku. Bože, to kade som prišla? Áno, tu čo sú neni ožrali, tu padajú. No ja zde takto. S našou pomocou sa Majka síce dostala z vodorovnej do vertikálnej polohy, ale chodiť nedokázala. A tak výlet nútene zmenil zameranie a vyskúšal našu solidaritu. Stadial, stadial, stadial.
Našťastie medzi množstvom obetavých sa našiel aj mocný. Dielec ostal neprekonaný a nedošlo ani na sľubované Jankine chrapažninky. Ako zdravá. Akože nič nie je. Na slniečku, hej. Pokývaj nohou. Nie som skúpal neho proti bolesti. Ďaka absolvovanej bujarej oslave nás však dobrá nálada neopustila. Od kríža doľava, po ceste. Šokovanú Majku sme sa snažili rozveseliť aspoň tým, že sme si s nej robili srandu. A pivo, Majka, pivo! To je za toto. Ako náhle mi príde pozvánka, že chrapaš diny, tak serem na to. Ani nedostatok lavičiek nás nedokázal znechutiť. Dokonca ani v preplnenom motoráku nebolo kde sedieť. Darmo Peter hľadal miesto aj na záchode. Musel si sadnúť na zadok. Nuž, tak dopadol výlet za trpaslíkmi. Ďakujem, ozaj, si fakt dobrá. Miesto trpaslíkov sme natrafili na obrov a boli sme radi, že sme dohopkali späť. Na tých poverách asi niečo bude.